Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je správa hlavného kontrolóra kontroly použitia finančných prostriedkov na odpadové hospodárstvo za rok 2018, 2019, 2020. Aby som upresnil, tieto prestávky sú v zmysle protiepidemiologických opatrení a takisto, keď sme konzultovali, že ako viesť zastupiteľstvo, požiadali nás, aby sme to využili v čo najkračom termíne, aby sme to zbytočne nepredĺžovali. No len sme pri bode číslo 8 a vlastne 9 a sme tu prakticky 2,5 skoro 3 hodiny. Tak sa dá, spomená vec. Nakoľko ste dostali podklady, čo sa týka kontroly aj použitia finančných prostriedkov odpadového hospodárstva za roky 2018, 19 a 20. Táto správa je veľmi rozsiahla a sú tam vyčíslené všetky ekonomické ukazovatele. Je tam vyčíslené aj triedenie odpadu podľa štatistických údajov za tieto jednotlivé roky. Sú tam vyčíslené aj priebeh a vývoj cien za komunálny odpad. Ja na základe vykonanej kontroly môžem skonštatovať len toľko, že výška skutočných príjmov obce týkajúcich sa odpadového hospodárstva bola v kontrolovanom období tvorená z príjmov z miestneho poplatku za komunálny odpad. Táto suma skutočných príjmov obce týkajúcich sa odpadového hospodárstva bola počas všetkých troch rokov oveľa nižšia, ako sú výdavky na odpadové hospodárstvo, a to v priemere o 49%, čo má za následok dofinancovanie týchto výdavkov z podielových daní, ktoré by sa dali pri ušetrení a pri zapojení sa všetkých občanov a uvedomenia si u podnikateľských subjektov, ako aj u fyzických osôb, týchto ekonomických dopadov, hlavne na separáciu odpadu. Pretože výška podielu tých zákonných poplatkov za zvoz, zber a uloženie odpadov závisí hlavne od percenta separácie, to znamená, že čím vyšší máme komunálny odpad a neseparujeme, tak tým aj vyššie sú tie zákonné poplatky za zvoz, likvidáciu, uskladnenie, odvoz tohto odpadu. Môžem skonštatovať iba toľko, že z pohľadu skládkovania odpadov je najdôležitejší poplatok za zmesový komunálny odpad, nakoľko jeho momentálne asi 70% zo všetkého komunálneho odpadu. Obce za tento odpad budú platiť podľa toho, koľko odpadov vytriedia. Napríklad, ak by obec triedila len do 10% svojich komunálnych odpadov ročne, tak od roku 2019 bude platiť za tonu odpadov zákonný poplatok 17 a od roku 23 až 46 eur za tonu odpadu. To znamená, že sa to, dá sa povedať, že trojnásobne zvýši. To znamená, že toto by mal byť taký motivačný prvok na tú separáciu a triedenie odpadov pre všetky obce. Ak sa to obci podarí napríklad na reálnu úroveň do 40%, tak zaplatí poplatok už len od roku 2019 8 eur a od roku 2023 už len 31, čo je dosť veľký rozdiel. To znamená, že bolo by dobre, keby obec dokázala vytriediť svoj odpad nad 60%, to znamená, že zaplatí výrazne menej. Od 5 eur od roku 2019 a 16 eur len za tonu odpadu v roku 2023.
vieme všetci, že aký je ten ekonomický dopad. To znamená, že ak ja mám, ja neviem, 100 tisícový náklad za zvoz komunálneho odpadu, tak ja vyberiem na poplatkoch reálne len 49%, ostatné vlastne, čo by sme mohli využiť na investičné zámery, opravy údržby ciest, na prevádzkové náklady, tak sa všetko musí doplácať na tento komunálny odpad. Tie čísla sú proste také alarmujúce a sú v správe podrobne rozpísané. To znamená, že každý, kto by chcel sa dostať k týmto údajom, tak cez svojho pána poslanca mu to môže všetko zverejniť, ukázať. Takže bolo by naozaj dobré sa všetkým občanom zamyslieť nad týmto závažným problémom. Je to vlastne celoslovenský problém, to znamená, že aj touto cestou by som vlastne chcela apelovať z hľadiska tej kontroly, že naozaj by sme sa mali nad tým zamyslieť, lebo my máme momentálne poplatok 20 eur, čo je absolútne nepostačujúce. To znamená, že v budúcom roku by sa muselo zvýšiť tento poplatok až na 50 eur, aby sa pokryli náklady do výšky tých výdavkov. Takže týmto by som vlastne chcela aj ukončiť to svoje konštatovanie z tejto kontroly a poprosiť všetkých občanov, aby sa naozaj nad týmto zamysleli. Dnes sme aj hovorili o, tak ako ste mali možnosť počuť, o zbernom dvore, tak to znamená, že obec bude ústretová a bude sa venovať riešeniu tohto odpadového hospodárstva. Takže ďakujem za pozornosť. Máte nejaké otázky, prosím vám, na hlavnú kontrolórku, čo sa týka tejto správy? Poprosím, ďalším bodom je správa o kontrole hospodárenia a nakladania s majetkom obce, predaj na kúpno-predajné zmluvy a dodržiavania správnosti postupu obce pri predaji za rok 2019-2020. Po kontrole konštatujem nasledovné závery. Obec pri schvaľovaní zámerov a prevodov nehnuteľností z dôvodov hodných osobitného zretela v kontrolovanom období za roky 2019 a rok 2020 po rozsiahlej novele zákona o majetku obci účinnej od roku 2011 nepostupovalo v rozpore s platnou legislatívou, keď o zverejnení zámeru o prevode rozhodovalo obecné zastupiteľstvo ešte pred schválením. Nie sú známe prípady napadnutia prokuratúrou zverejnenia zámerov a prevodu majetku bez predchádzajúceho schválenia zastupiteľstvom ani judikatúra danej veci. Kúpne zmluvy boli zverejnené v zmysle zákona o zverejňovaní a prístupe k informáciám číslo 211 roku 2019 boli riadne zverejnené na webovej stránke obce, nakoľko obec má povinnosť zverejňovať tieto zmluvy a len po ich zverejnení nadobúdajú účinnosť a platnosť. V prípade nezverejnenia táto zmluva je anulitná a nenadobúda účinnosť. Základná finančná kontrola bola takisto dodržaná, každá kúpna zmluva bola podpísaná s odpovednými zamestnancami, ktoré sú splnomocnené vykonať základnú finančnú operáciu. To znamená, že štatutárom obce a takisto aj zamestnancom, ktorý je zodpovedný za finančnú operáciu. Kúpne zmluvy boli vyhotovené v zmysle občianskeho zákonníka a boli riadne uzatvorené. Povinnosť predmetu kúpy kupujúcemu odovzdať a kupujúcemu povinnosť predmet kúpy prevziať a zaplatiť daň predávajúcu dohodnutú cenu. Ceny boli zaplatené bezhotovostným prevodom alebo v hotovosti pri podpise zmluvy
boli riadne zaúčtované a overené finančnou kontrolou. To znamená, že môžem povedať, že postup obce, ktorý má prijatý v zásadách o hospodárení s majetkom, boli tieto kroky riadne dodržané. To znamená, že bola tam dodržaná aj dvojstupňová kontrola a vlastne dve hlasovania. Jedno hlasovanie bolo pri zámere o spôsobe prevodu majetku obce a osobitne bol schválený aj prevod majetku z dôvodu osobitného zreteľa obecným zastupiteľstvom. Takže konštatujem, že neboli porušené postupy pri prevode majetku a vyhotovení kúpnych zmluv za tieto jednotlivé roky. V správe sú podrobne rozpísané aj konkrétne kúpne zmluvy, ktorých sa to dotklo a ktoré vlastne boli predmetom kontroly. To znamená, že je tam riadne spísaný celý postup od počnúť žiadosti majetkovej komisie a až po uzavretie kúpnej zmluvy a návrhu na vklad do zápis do katastra a rozhodnutia z katastra o prevode týchto jednotlivých parciál. Takže toto by bolo asi všetko z tejto kontroly. Ďakujem za pozornosť. Máte, prosím vás, nejaké otázky na pani hlavnú kontrolu, čo sa týka tohto bodu? Keďže nie, poprosím ju o vykonala kontrolu prijatých opatrení na kontrolu zameraná na používanie služobných motorových vozidiel a vypracovanie smernice 1/2020 o používaní služobných motorových vozidiel obce Hodrušany. Čo sa týka tohto bodu, bola vypracovaná a vydaná starostom obce smernica ako vnútropodnikový doklad, ktorá vlastne upravuje zásady používania služobných motorových vozidiel obecného úradu, spôsob obehu dokladov, záznamov, evidencie o prevádzke jednotlivých vozidiel a spôsob odovzdávania dokladov o čerpaní pohonných hmôt, o evidencii kilometrov, o jazdách. Táto smernica je, dá sa povedať, odráža potreby našej obce, nie je nejaká rozsiahla, ale jednoznačne určuje tie pravidlá, ktoré sa majú dodržiavať pri používaní služobných motorových vozidiel, ktoré sú majetkom obce Hodruša Hamre. Takže asi len toľko k tejto smernici. Smernica bola takisto odoslaná na skontrolovanie, na pripomienkovanie, keďže neboli žiadne nejaké námietky, tak bola vydaná a bude vlastne platná tým pádom od schválenia. To by bolo asi tak všetko. Takisto sú tam podrobné aj vzory tlačiv, ktoré sa majú používať a sú aj vymedzené vlastne oprávnené osoby, ktoré používajú a majú na to riadne oprávnenie. Majú všetky skúšky, čo sa týka aj psychologické, aj autoškoly, čo robia, takže myslím si, že je jasná, stručná a jednoznačná tá smernica. To by bola asi tak všetko. Smernica rieši na používanie služobných motorových vozidel, nebolo výhodné, možno tam tak som povedal aj používanie súkromných vozidel na služobné účely, či taký prípad? Mali sme to tam zakomponované a... Nie, Janka, ty to máš, pán Sarináč spýtuje. Jaže súkromné... Súkromné na služobné účely, nie služobné auto na súkromné. Nie, to tam je, ja sa bylo súkromné na hetenovačný príklad. Ale to sa riadi zákon. Ja viem, tu napríklad mám starosta, ktorý užíva aj súkromné vozidlo, ak ste... Ja si neviem, neviem. Vlastne nevykazujete si tie cesty ani ten účel, teda aspoň tak ste teda vyhrali, takže vy si neuplatnete, takže nemáme také vozidla, ktoré by sa týmto riadili vlastne na obecnom úrade. Nie, ale to podlieha zákonu o cestovných náhradách, takže ak by aj na školení išli zamestnanky nie svojím autom,
tak oni si vyhotovia cestovný príkaz a ten sa riadne vyúčtuje v rámci zákona o cestovných náhradách. Preto sa to smernice niekto... Dobre, takže nemusí to byť popísané v smernice riadne sa nesamujú. Zákon o cestovných náhradách. Áno. Dobre. Všetko. Ohľadne, máte nejaké iné pripomienky? Takže dávam sa aj kto je za túto smernicu, ktorú ste dostali. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je informovanie hlavného kontrolóra o vykonanej kontroly zamestnankyňami Ministerstva vnútra Slovenskej republiky štátneho archívu v súvislosti s kontrolou vykonávala hlavnou kontrolórkou obce o dodržiavanie všeobecných záväzných právnych predpisov a interných aktov riadenia vydaných obcov. To je obehu tlač dokumentov. Nech sa páči. Na poslednom zasadaní obecného zastupiteľstva 11. júna bola predložená podrobná správa o kontrole registratúry na obecnom úrade v obci Hodruša Hamre. Následne na to bola vykonaná kontrola zo strany ministerstva vnútra Slovenskej republiky štátneho archívu Banská Bystrica. To znamená, že v podstate tie zistenia kontrolné, ktoré som ja vytkla v správe, boli vytknuté vlastne aj správou z registratúry. Neboli to nejaké závažné zistenia, nebudem ich čítať, je to podrobne rozpísané, tieto kontrolné zistenia, ale takisto registratúra dala opatrenia na odstránenie nedostatkov. Prečítala by som len tie opatrenia vlastne, lebo týkalo sa to hlavne archivácii a vyraďovanie registratúrnych záznamov a spisov a dá sa povedať, že registratúrneho miesta. To znamená, že zo strany kontroly z ministerstva boli opatrenia na odstránenie nedostatkov nasledovné. Starosta obce zabezpečí, aby správkyňa registratúry zabezpečila označenie úložných jednotiek v príručnej registratúre. Termín je trvalý a ihneď. To vlastne bolo vytknuté aj v mojej správe. A druhým bodom bolo, že správkyňa registratúry úradu pripraví registratúrne záznamy, ktorým uplynula lehota uloženia na vyradenie a vypracuje návrh na vyradenie registratúrnych záznamov, ktorého prílohou bude zoznam vecných skupín registratúrnych záznamov so znakom A a zoznam vecných skupín registratúrnych záznamov bez znaku hodnoty A a predloží ho archívu prostredníctvom elektronického archívu Slovenska. Termín je do 30. novembra 2020. Je to vlastne tie isté opatrenia, ako sme my konzultovali pri správe. Ostatné veci, čo sa týka registratúry, dodržiavania registratúrneho plánu, ktorý máme prijatý v obci, sú splnené a dodržiavajú sa, takže to bolo skonštatované, že dá sa povedať, že vypracovanie registratúrneho plánu a dodržiavanie náležitostí je splnené. Jediné tieto konkrétne zistenia, ktoré som vám čítala, čo sa týka správy registratúry, príručnej registratúry, boli vytknuté a vyraďovanie týchto spisov, lebo to vyraďovanie bolo naposledy niekedy v roku 2010 a odvtedy sa nevyraďovalo, takže vlastne bolo to v tomto, takže som vám podala takú ústnu informáciu, že vlastne toto boli jediné nedostatky vytknuté, čo sa týka registratúrnej správy v našej obci. To by bolo asi všetko. Nejaké otázky, čo sa týka registratúrneho poriadku a týchto náležitostí, čo predložila pani hlavná kontrolórka? Keďže nie, prešli by sme ďalej. Návrh dodatku číslo 1, číslo 4 z 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi. Jedná sa zjednodušene povedané o to,
že my máme uzavretú zmluvu s odberateľskou spoločnosťou, ktorá nás zberá pneumatiky. A nakoľko my nemáme určené miesto, kde budeme pneumatiky ako také zhromažďovať, a nie je to zahrnuté vo všeobecnom záväznom nariadení, nemôžu nám odoberať tieto pneumatiky. Na základe toho sme vyhodnotili, že zatiaľ budú dve miesta, ktoré môžu byť. To sú tie, kde boli pneumatiky doteraz na tom sídlisku a ďalšie miesto, ale až by bol s tým problém, preto sú tie dve miesta, budú na tom mieste, kde sme uvažovali o zbernom dvore, to je na pozemku SPFK, čo sme sa bavili. Neviem, nejaké otázky k tomuto VZN-ku? Jedná sa o to. My tie pneumatiky zberáme stále. Len pokiaľ nemáme stanovené miesto zberu, kde sme vlastníkom, respektíve nejakú zmluvu, takže sme dali zatiaľ to miesto zberu na tom sídlisku, kde sme v jednej jedine a následne, aby sme sa k tomu nemuseli vracať, ak uzavrieme nájomnú zmluvu s SPF-kom, nemuseli zase otvárať všeobecné záväzné nariadenie, tak sme už dali aj to miesto. Rozumiete ma. Mala cítať celé veď? Nech sa páči. Nebolo by, teda ak je možné, či by prioritne nemohlo byť to uskladnenie na tej skládke za domom číslo 1. Z toho dôvodu, že obyvateľia sídliska sa neustále sťažujú na tie pneumatiky tam uskladenie. Ale tie pneumatiky už tam nie sú. Raz tam nie sú. Momentálne tam nie sú. No teraz nie sú, ale zase keď ich tam dáme, tak zase tam budú. Ešte raz. My by sme mali mať tie pneumatiky tam, kde máme 100% z vlastníctva, na parcele tej a tej. My ich budeme dávať tam, kde si teraz povedala, s tým, že oficiálne môžeme ich tam dávať po uzatvorení nájomnej zmluvy. Rozumieme sa? Zatiaľ ja rozumiem, ale uzatvorenie tej nájomnej zmluvy bude určitý čas trvať, to nebude zhodne nájomnej. Že niekto vyvážame odtiaľ, ak aj niekto tam nahromadne, my tam pošleme, hej. Niekoho, kto sa pýta, tak my ho tam pošleme, že ho tam uloží, ale v zápäti sa snažíme, aby sa tie pneumatiky odviezli. Nie vždy to vidíme, treba, že sú tam, ale ak aj viete, zavolajte a odvezieme ich odtiaľ už preč. Je to hlavne kvôli ľuďom, aby to mali bližšie. Ešte raz, môžem to vysvetliť. Ako nemusíš mi to ešte raz vysvetlovať? Nie. Vysvetlím ti to po zastupiteľstve, môžem? Dobre, ďakujem. Máte niekto nejaké otázky ešte? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za dodatok číslo 2 Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladenia s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hamre. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Pane, môžete hlasovať. Návrh na odpustenie poplatkov hradených rodičov základnej školy a materskej školy počas mimoriadnej situácie dôsledku koronavírusu. Základná škola takisto ako materská škola nás požiadali. Oznámujem vám, že poplatky v ŠKD a režijné náklady na stravu v školskej jedálni niektorých zákonných zástupcov základnej školy uhradili na celý školský rok dopredu. Nakoľko však bolo vyučovanie v škole prerušené, žiaci školou na nej naštevovali, vznikli u týchto žiakov preplatky za pobyt v školskej družine a aj za režijné náklady na stravu za obdobie apríl a jún 2020. Z týchto dôvodov vás žiadame, aby ste túto skutočnosť akceptovali a tieto poplatky boli prenesené na mesiace v školskom roku 2020-2021. Rodičia, ktorí si platobné povinnosti platia včas zodpovedne, by nemali byť v nevýhode oproti rodičom, ktorí si poplatky platia každý mesiac. Chcete nejaké otázky k tomuto? My chceli by sme tí, čo počas pandémie, pokiaľ neboli deti v škole a riadne si zaplatili za tie poplatky, ktoré sú
hlavne čo sa týka stravy a školskej družiny, pretože ju nenavštevovali vtedy, ale mali to zaplatené, aby sa preniesli na školský rok 2020-2020. Tí, ktorí neplatili, samozrejme si zaplatia, ale tieto by sa preniesli na 2020-2021. Rozumieme si. Neviem, že ktoré sme investovali, tak sú niekde uložené a čakali na naše rozhodnutie teraz, že áno, či to odsúhlasíme. Či to odsúhlasíte, lebo by, poviem pravdu, niektorí rodičia automaticky, ako deti prestali chodiť do školy alebo do družiny, tak prestali platiť. V podstate sa nejedná o odpustenie poplatkov, ako sa tam píše, tam mimo by slovičko presunutie. No, pozor. Môžete odpustiť tie poplatky a tým rodičom sa vráti. Alebo sa presunú na roky 2020, čo navrhuje škola, školka, a tí, ktorí to mali zaplatené v týchto mesiacoch apríl, máj alebo apríl, jún, budú to mať presunuté do roku 2020-2021, pokiaľ im to bude postačovať podľa výšky zaplatených predávkov. A tí, ktorí samozrejme apríl, júni nezaplatili, si musia zaplatiť 2020-2021 v plnej výške. A týmto by sa to vlastne od tej základnej sadzby odrátalo. Rozumieme. Neviem, môžete mať iný návrh. Nie, že podstata je, ja som s pani dobro rozprával, no v podstate podstata je to, aby sa tie poplatky len presunuli, ktoré už sú zaplatené. Alebo deti ich, poviem, natvrdo vlastne ich neskúmovali. Nemali úžitok z toho, čo tí rodičia zaplatili. Nechodili do tej družiny, no, nechodili na... No, čo by sa vrát prenesli, nech sa páči. Môžem sa opýtať, či to nemôžeme nejako naformulovať aj na obdobie, ktoré nastáva teraz? Či by to znova schvaľovať niečo podobné, ak nastane? Ja rozumiem, že čo... tým rozumieš, ale nevieme predpokladať, čo bude. Ja neviem predpokladať, že či škola ako taká sa zavrie celá, zavrie sa prvý stupeň, zavrie sa jednotlivá trieda, alebo teraz je to možno zavrieť aj jednu triedu. Áno. A ja neviem teraz predpokladať, že bude to takto alebo takto. Ja by som sa vrátil k tomu, až k tomu príde. A neviem povedať, že sú rôzne názory, že či bude nejaké výpadky, čo sa aj tohto týka, kompenzovať vláda, to ja neviem, lebo sa zvýšila tá, čo ja viem, tá mzda zo 700 eur na 810, či koľko teraz posledne. Tak ja neviem vám povedať, a by sme predbiehali situáciu a môžeme sa zamotať. To je môj názor. Schválme toto a keby k tomu niečomu takému došlo, dúfajme, že ničomu takému nedôjde, tak radšej sa k tomu vrátim, lebo ja neviem povedať, či to bude mesiac, 2, 5, 10. To, a akým spôsobom to bude, treba veriť, že to nebude. Takže máte ešte nejaké otázky k tomuto? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania, to sa presunú. Písať v podstate o presunutí, hej, presunutí. Áno, áno. Bo vlastne mi nikto neodpustil. Nie, sa presunutí. Ani sa nikomu nebudú, nemajú sa prečo odpustiť. No, dobre. Ďalším bodom programu je nakladanie s majetkom obce. Prenájom nebytového priestoru číslo 6 v dome služieb. Dosť dlho máme tam nevyužité tie priestory. Hej, vy ste, ak si dobre pamätáte, vy až sa pamätáte, vtedy bolo schválené uznesenie o prenájom dome služieb. Pán Lehocký odmietol, odtedy ste už schválili nebytové priestory pánovi Lehockému, áno, dobre vravíte. Pánovi Lehockému. A následne ste potom ešte riešili pán
šály, čo sme sa bavili, že tie rybičky, čo to mal tam chovať, ale vzdali sa všetci toho, nemajú záujem tam podnikať. Máme dve nové žiadosti, a to je pán Erik Goral, ktorý má záujem o tieto priestory s využitím na kancelárske účely. Poznáte asi Erika Gorala. No to zrušíme. Nemusíme to vonku. A ďalej má žiadosť pán Boris Róža, firma Umiem.sk, a má žiadosť tieto priestory presunúť firmu z Bratislavy sem. Je to firma, ktorá sa zaujíma deratizáciou, teraz momentálne umývaním omietok, odstraňovaním grafitov, znaleckými posudkami pri odstraňovaní grafitov pre... Je to česká firma a Boris Róža je obchodný riaditeľ pre Slovenskú republiku. Záleží na vás. To bol prvý? Žiadosť? Pán Erik Goral. Ale bližšie, keď si pýkoval svoju činnosť. Do, Erik Goral? Kancelárske účely. Veľmi všeobec napomenal. Len si treba uvedomiť, že bolo by dobre dnes tie priestory niekomu z týchto dvoch prideliť s tým, že ide zima a za tie priestory my budeme platiť aj aspoň temperovanie. A to z tohto, už tam skoro rok nemáme nikoho a takto by sme mali aspoň nejaký nájom a plus nebudeme musieť hradiť náklady spojené s energiami. Toho druhého pána poznám niekto, ten Boris Róža? Poznám. Áno? Ne? To je hodalo. A sa môžem opýtať, že či nejaké termíny uvedli a potom vedeli pozadiť svoju činnosť. Či teda aspoň sa nechceme riešiť, či niekto z nich ste... O tomto Rózovi viem, že je okamžite, lebo on na to čaká, chce presťahovať firmu z Bratislavy, pretože zrejme sa tu zabýva na dlhšie. A tomu stačí taký malý priestor? Oni robia externe vlastne po celom Slovensku, oni nepotrebujú, kde si uskladnia napríklad tie veci, ktorými tie striekacie zariadenia a nejaké, aby mohol vystaviť faktúry. A po celom Slovensku chodia deratizovať colnice, umývajú fasády, ja neviem, grafity, Bratislava, Košice, ja neviem, po celom Slovensku. A je možné, že viem, že hľadá aj ľudí, ktorých by chcel ešte zamestnať. Ale to nebude výkon pracoviska tu, v obci, ale po celom Slovensku. Firma je teraz momentálne Blagoj Jevova 9 Bratislava, ale firma zriaďovateľia sú z Čiech. Nech sa páči, pani. Skrátka, asi koľkoročný, či má rodinu, či bude chcieť tu aj byt, aby dostal počase a také veci náhodou. Tento pán, čo o ňom hovoríme, ten pán Róža. Vyzerá, že chce mať rodinu. Ja ich chcem mať. No tak, viete, akým dojmom na vás zapôsobil, alebo tak? No. Nie, lebo tak sa pýtam, lebo je to cudzí človek, nie? Ja si prekladnú. To treba prekladnúť. Jasné. Ale je to aj nejaký stredný vek, mladý, starý. No áno, však tu určite, že to... No. Ďalšia otázka. On má nejaké ubytovanie, že sa vie hneď sem presťahovať v podstate? Tak to sa pýtam, že si chce počas kajúť. Ej, má ubytovanie. Ja sa chcem spýtať, nemalo by testovanie?
súťažov? Môže to ísť aj súťažov, ale my máme vlastne stanovené ceny momentálne všeobecným záväzným nariadením. Všeobecným záväzným nariadením, my by sme tým pádom museli všetky znovu otvoriť a súťažiť. Nemusíme, ale môžeme. Na ceny vlastne nie je na moc. Ale ona má určite zmysel mať nejakú takú firmu tu v okolí, to beriem. A možno, že nejaká vyjednávacia pozícia, že aspoň pre obecné, čo obec je zriadovateľom škola, škôlka, že by nám ideálne zadarmo vydezinfikoval tie priestory, aspoň za, skrátka vyjednať s ním nejaké vhodné pozície. Čo ja viem, tak viacerí sa teraz momentálne sústredia tie omietky, vlastne objednávajú si plošiny a vlastne strikajú komplet čistia tie omietky, aj dro, ale teraz dro vlastne je dezinfekcia tých priestorov v rámci covidu. Robili takmer všetky colnice na Slovensku, ich dezinfikovali a rôzne priestory, kde robia pre spoločenstva vlastníkov bytov, rôzne mestá robia, a to, čo som vravel, pre mestá robia, odstraňujú grafity, robia nie že cenové ponuky, môžu robiť aj pre políciu, keď sú grafity, lebo vlastne polícia zistuje, že či je to trestný čin, to poškodenie tej, a vlastne oni dajú znalecké posudky, pokiaľ je, že či je to už trestný čin, alebo nie je trestný čin. A vlastne takto tá firma, ale vravím, toto je zástupca pre riaditeľ pre Slovensko, ale firma ako taká je česká. A poviem vám potom to zastupiteľstvo, ak môžem. Tomu teda, tomu poradovi, ako je to miestný občan, nemáme ľudí predstavu jeho činnosti, že vlastne... Pokiaľ ja viem, pán, takto, pokiaľ ja viem, pán Goral má nejakú stavebnú činnosť. Ale neviem bližšie. Tam to hodí o tam. Nech sa páči, pani Franka. Dobre, zatiaľ tu máme dve také žiadosti, no tak či nemôžeme dať na internet proste, že obec ponúka do prenajmu len také voľné priestory. My sme to mali na internete. Áno. No. My sme to mali x mesiacov na internete. Neviem, či na základe toho sa títo dvaja prihlásili, alebo hľadá, ale viem, že tento pán Róža povedal, keď nedostane tu, tak on si bude hľadať Žanovici, on potrebuje jednoducho to mať firmu v okolí. Jemu je to jedno, kde budem. Nemám problémy, že si skončí tu. Kedy dokázali dať nejaké vhodné ceny pre obec, že sa dá s nimi nejako jednať a dohodnúť, tak ako preferujem tú firmu, umiem to, aké to seba môžem. Ceny čo? Za tie práce, ktoré on poskytuje, tu vydezinfikovanie priestorov a podobné veci, hej? Pre školu, škôlku, obecný úrad a tak ďalej. Lebo on má určite nejaký cenník, hej? Za, neviem, meter štvorcový alebo kubický, neviem ako, poviem príklade euro, tak pre nás dá ideálne zadarmo, alebo 20 centov, 50 centov a tak ďalej. Dajú sa niektoré veci dojednať aj sponzorsky, hlavne čo sa týka škôl a škôlok. No, tak je to niečo a to potom môže výrazný prospech je, by som povedal, ale aspoň u mňa, môžem to ostatní. Ale poviem ten pán Goro, keď hovoríte, že má stavebnú nejakú firmu, tak neviem, ale aj takých stavbárov, veď v obci by sa dalo, akože ho požiadať nie, aby nás prednostne nejaké také stavbárske práce. Ja. Neviem. Nemôžem žiadať do budy, aby nám pomenoval to len preto. Ja ho nepoznám. Neviem vám. Neviem vám absolútne povedať, že či pán Goral je aj osoba odvojne spôsobila na stavbu. Ja neviem, klamal by som. Nepoznám. Či zamestnávať nejakých ľudí, alebo proste
Klamal by som, neviem. Neviem, ako, čím sa zaoberá tie stavebná firma. To... Neviem. Neviem, nejaké otázky? Ja za seba, ktorý je výhodnejšie sa sem vie dostať, tak to ponúkneme, ale ja nevidím tam nejaký rozdiel. Platiť budú obidvaja rovnako. V podstate nemyslím si, že by sme mali hľadať nejaké iné kritérium ako rýchlosť nasťahovania sa a platenia nájmu. Čo tam ešte v podstate? Zmluvu minimálne od 1.11. Ak je dneska 15, teoreticky aj od 15. Od zajtrajšieho dňa, lebo nám je každý deň dobrý, nám strácame peniaze. Áno, ide platiť budú obidva rovnako, tak teraz 3 hodiny rozmýšľať na tým, koho tam dať. No. Takže... Nahlasujme za jedného, za druhého, kto by mal viac. Mám dať hlasovať tam podľa dátumov, ako sa doručili v žiadosti. Dajme. Jeden dal 21.7., to je pán Erik Dohral, a pán Roža dal 17.8. Dám podľa dátumov hlasovať, aby nebolo, že ten alebo ten. Dobre, kto je za, aby sa v priestori nebytové dome služieb prenajali pánovi Erikovi Goralovi, kto je za? Kto je za, aby sa priestori prenajali pánovi Borisovi Rožovi, kto je za tohto pána? 1, 2, 3, 4. Zdržal sa niekto, alebo je niekto proti obidvom, alebo čo? Zdržal sa niekto hlasovania? 1, 2, a vy, pani? Ja som bola za. Za jeden. Za Rožu. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Je za. Rožu. Áno, a dva ja som držala. Ale nie, jedna rožu. Ja si píšem. A dva ja sa zdržali. Ja som dvom napíšem. Ja mám jedna. Áno, to má Jedkové. Ja mám. Dobre. Takže ani jeden nezistá tie priestory. Dobre? Trojpetina, to sú majetkové veci, musia byť trojpetinovou väčšinou. Musia byť trojpetinovou väčšinou, tak tým pádom, keď šiesti nezahlasovali za, priestory ostávajú naďalej voľné. Pozrite sa, mohli sme sa zahlasovali skôr, mohli sme si to prejednať, nie. Všetci a dohodnúť sa. Ale takto pristaneme pred chvíľou podklady. Dobre, však sa nič nedeje. Však sa nič nedeje, aj žanovice sú priestory. Dobre, ďalším bodom programu je Boháčová Ludmila a Píš František, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, novovytvorené parcely 736/5 a 740/5. Zámer ste schválili, teraz vlastne ideme, tak ako pani kontrolórka povedala, predaj. Máte nejaké otázky? Ja som mohol pýtať, či prejavili záujem, lebo tu sme dosť dávno schválovali. Áno, samozrejme, vypracovali geometrický plán, vypracovali všetko, geometrický plán bol zapísaný. A postupovali v mysle zákona. Treba čítať uznesenia, ale máte nejaké otázky? Nie. Nie? Keďže nie, prečítam. Obecné zastupiteľstvo schváluje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona. Prosím. To je zámer. To je kúpa. To je už kúpa. Prípad hodný osobitného predaja, predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, a to parcela CKN 740/5, druh záhrada o výmere 17 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hamre podľa LV 1439 a parcela CKN 736/5, druh zastavaná plocha na dvore o výmere 115 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hamre. Obe v katastrálnom území Banská Hodruša, obce Hodruša Hamre. Do podielov spoluvlastní každý v jednej polovici.
Žiadateľom Ľudmila Boháčová, Banská Štiavnica a Píš František Žarnovica bytom. Kúpna cena 8 eur meter štvorcový, to je spolu 132 metrov štvorcových krát 8, to sa čo je 1056 eur celkové. Prípadne ich právnemu nástupcovi. Z dôvodu vzcelku pozemku s pozemkami vo vlastníctve žiadateľov, žiadatelia pozemok doteraz využívali ako dvor a majú ho aj oplotený a preto si ho potrebujú vysporiadať. Podmienka s povinnosťou úhrady nákladov spojených s skladom vlastníckého práva prospech kupujúceho do katastra nehnuteľností. Ďalej s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhodnotením kúpnej zmluvy. Máte nejaké iné návrhy? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Potom tu máme žiadosť Mary Vladimír. Žiadosť o kúpu pozemku katastrálnom území Banská Odruša, parcela EKN 4030/2, čas parcely CKN 912/1. Vy ste kúpu ako takú zamietli a navrhlo sa nájom za cenu nájmu 30 centov za meter štvorcový rok, čo robí celkovú sumu 964,2 eur ročne. Máte nejaké otázky? Ja mám otázku, že teda či priamo záujem pán Meri o to priamo, lebo ja mám od neho informáciu priamo od neho, nesprostruktovanú, že on to nechce prenajať. Ale my musíme pokračovať, či on odmietne alebo neodmietne, my oznámime, že mu to bolo schválené. A keď odmietne podpísať nájomnú zmluvu ako takú, tak pre nás to vlastne... Predným to ponáhať potom, že... Tam by mal potom žiadať o nájom, nie? Zámem by bol? Vlastne teraz my to dôvod majetková komisia, my teraz budeme schváľovať zámer. My mu predostrieme návrh a on sa k tomu zámeru vyjadí. Do poručenie majetkovej komisie teda pre nájom. Aha, tak nemal by to byť žiadosť o nájom? On žiada o kúpu, ale majetková komisia odporúčila, že nie je predať majetok predmetný, ale prenajať. A čiže on to ešte nevie, že... Vie! Vie. Tak vie, že by to výsledok dali majetkovej komisie. Aha. Ale môžete prehlasovať, že môžete byť dopredať. Nie. Ale treba povedať, že predseda majetkovej komisie nech povie, že čo vlastne navrhuje. No ja osobne teda, ak môžem hovoriť aj zástupným slovom majetkovej komisie, sme sa zhodli viacerí, že je to pomerne príjemná a by som povedal lukratívna časť v Banskej Odruše. Uh-huh. Relatívne málo, to myslím, že to asi jediný pozemok taký ucelený Odruši, ktorý má aj takú rovinatú plochu, dobré stanovišné podmienky a za ďalšie je to vedené ako ovocný sad, konkrétne táto parcela. Takže ja v nej vidím potenciál pre využitie v rámci obce alebo obecného podniku. A keď sa mu to dá do prenájmu? Keď sa mu to dá do prenájmu na 5 rokov, tam je ešte vedľajšia parcela, trvalý kramatý poraz, ktorá je ešte väčšia. A ak na nej budeme chcieť niečo robiť, tak na nej môžeme robiť ako obec. Hej, predtým a v rámci toho, tejto parcely sa môžeme veľmi potiatiť. Len čo by nám on tým nájmom tam spravil na tej parcele? Neviem, takže... Žiada, keď len povedal, že nič iné. Nemusí to prijať takisto našu ponuku, ako povedal pán starosta. Máte nejaké ďalšie otázky? Pánovi Merimu. Ideme schváľovať, či sa mu to prenájme, alebo nie? Zámer. Zámer, prenájmu. Prenájmu. No dobre. Obecné... Komisia navrhla prenájmu, nedoporučuje predaj. Čiže z tých podmienok potom vyhodíte to s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhotovením kúpnej zmluvy a všetkým riadom predtým, nie? Jasné, sa ja to na nájom. Nájomnej. A takisto tie ostatné veci. Máte nejaké otázky ešte, prosím vás? Mám to celé čítať, ale máte to na... Kto je za toto o prenájom? Kto je za?
prenájom, kto je za, zámer prenájmu. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Zámer odpredaja bol schválený, to je pán Peter Oremus. Jedná sa o 68 metrov štvorcový. Návrh zámeru bol 9 eur za meter štvorcový, v celkovej sume 612 eur. Je to ostatná plocha LV 1480 v katastrálnom území Dolnej Hamre. Ako som už povedal, zámer bol schválený. Toto je zámer. Majetková komisia navrhla túto sumu. 9 eur meter štvorcový, takto prečítavam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno C zákona 138/91 o majetku obci znení neskôrších predpisov zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Odruša Hamre a to parcelu EKN 890/1 druh pozemku ostatná plocha o výmere 68 metrov štvorcových podľa LV 1480 vo vlastníctve obce Odruša Hamre v katastrálnom území Dolné Hamre, obec Hodruša Hamre, žiadateľovi Oremus Peter Hodruša Hamre, cenu 9 eur meter štvorcový, to je 68 metrov krát 9 je 612 eur s týmito podmienkami. S povinnosťou úhrady nákladov spojených vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady nákladov spojených s kladom vlastníckého práva prospech kupujúceho do katastra nehnuteľností, povinnosťou uhrady nákladov spojených s vyhotovením kúpnej zmluvy. Máte nejaké otázky? Jedná sa o zámer, pardon. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za tento zámer, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. To tie je zámer. A to je nájom. To je 30 eur na hektár. Na hektár. A potom je 4,91 na hektár krát 30 eur. Nájom. Jasné, tu máme nájomnú zmluvu, to je pán Považan Jozef mladší. Jedná sa o samostatne hospodáriaceho rovníka, alebo ako to nazýva presne teraz. Jedná sa o pozemky okolo vrchov. Je tam, prečítavam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje o majetkovostný zámer prenájmu nehnuteľnosti vo vlastníctva obce Hodruša Hamre a to parcela EKN 468/3 druh lesný pozemok o výmere 27 409 m2 LV 480 parcela EKM 469/1 druh trvalo trávnatý poraz výmera 10 846 m2 LV 480 a parcela EKM 470/1 druh trvalo trávnatý poraz o výmere 10 845 m2 LV 480 vo vlastníctve obce Hodruša Hamre v katastrálnom území Dolnej Hamre obec Hodruša Hamre žiadateľovi Považan Jozef Hodruša Hamre cena nájmu je 30 eur hektár za rok na dobu určitú 10 rokov s výpovednou lehotou 2 roky. Osobitý zreteľ spočíva v tom, že žiadateľ je samostatne hospodariaci rolník, pozemky bude využívať na kosenie, mulčovanie, čistenie od náletových drevín tak, aby bola zachovaná pôvodná trávnatá plocha a bude vykonávať všetky ostatné povinnosti spojené s nájom pozemkov. Podmienka, geometrický plán tam nebude potrebný, s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhotovením nájomnej zmluvy. Máte nejaké otázky? Samozrejme,
parcely lesných pozemok. Viem, že my sa nám aj v komisii bavili tak, že ako ono to síce je vybavané ako lesný pozemok, ale v veľkej časti je to len teda lúka, ale či by sme tam nejako nemali špecifikovať bližšie alebo vyjadriť sa k tomu tej činnosti na tých lesných pozemkoch. Čo tam bude robiť? No čo tam bude robiť, no. Ten tam je, priamo to je napísané. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že žiadateľ je samostatne hospodáriaci roľník. Pozemky bude využívať na kosenie, mulčovanie, čistenie od náletových dreví, tak, aby bola zachovaná pôvodná travnatá plocha a bude vykonávať všetky ostatné. Tak, to som ja porozumel, ja som to čítal. Každý si to vie vysvetliť po slove. Či budeme stotožení s tým, že na tých vlastných pozemkoch sa jednoducho... Bude pás? Nie, pás. Skôr ťaží drevo. Je tam jedna, však tam je 1,5 hektára parcela, čo vlastne pozemok. Ale bez národného vedomia nemôže, my nemôžeme dať ani... On môže odstraňovať náletové dreviny a nie... Dobre. A vlastne nemôže ťažiť, lebo relatívne prakticky je to už hlavne v Krakove bez súhlasu. Je to extra veľa, aby to bolo už aj trestný čin. Tak, ja máme to tu... vysvetlenie si náletová drevina, každý si to vysvetľuje poslovne. Môžeme doplniť tam. Tak ako vravíš, ťažba dreva ako také môže... Udržiavanie nezalesnených plôk, aby sa ďalej neočíroval les, to je v poriadku. Tak. Si to niekto nevysvetlil poslovne, že začne tam proste isté drevo. Nie, ale keď na lesnom pozemku ako takom, keby chcel ťažiť, tak musí postupovať zmysel lesného hospodárskeho plánu. To ja rozumiem. No. Môžem sa ešte spýtať na cenu ešte raz? 30 € za hektár. Dobre, lebo čo som ja dostala, tak je 30 centov za meter štvorcový. No to by bolo. Ale to bola chyba, na ktorú nás upozornil predseda majetkovej komisie. A to je vlastne to isté, čo majú Čačani hoci, lebo to by vyšlo na 16 tisíc. Ale či by sa to oplatilo? No, sú. Tak to drevo. To by dobre, máte nejaké ešte otázky? Keďže niekto je za tento prenájom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Je to zámer. Benčová Katarína, žiadosť o finančný príspevok. Toto by som poprosil pána Baču, aby vysvetlil bližšie. Tak myslím si, že ako pani Benčová, ale ako zástupkyňa asi rodiny Benčových požiadali o finančný príspevok pri úprave odvodňovacieho jarku, my sme to nazvali, ktorý ide smerom z Hája, krížom cez tie súkromné pozemky a končí myslím, že v potoku, normálne obrovská potoka. Prebehla nejaká úprava toho odvodnenia, toho územia, bola tam teraz po cintoríne rekonštruovaný odvodňovací jarok a čo by malo dopomôcť tomu problému, na ktorý poukazujú, alebo poukazuje žiadateľka, pani Benčová. A či bude mať vôbec zmysel riešiť toto ich odvodnenie, alebo respektíve, či to bude stále spôsobovať problémy s tou vodou, to je otázka na, teda asi na počasie a budúcnosť. Len teda, či vyslovene poskytovať niekomu nenávratný alebo teda finančný príspevok na niečo, teda akože nemáme to až tak blízko špecifikované, vyčíslili síce samozrejme, že ja to vyčíslil, aj vypísal, že čo by malo, na čo by mal byť ten príspevok použitý. Z môjho pohľadu z technického hľadiska je to nepostačujúce riešenie. Takže ak by sme mali poskytovať finančný príspevok ako obec, teda môžu doporučiť majetková komisia, malo by to byť na niečo, čo ozaj slúži tomu účelu. Takže bolo by dobre prehodnotiť tú situáciu, skutočne si to pozrieť, čo spôsobuje tá voda. Ja to akože tak sem tam sledujem, nemám prístup na ten súkromný pozemok, čo to spôsobuje im, ale naozaj teraz bola vybudovaná nová rekonštrukcia toho odvodňovacieho jarku nad tým.
čo by malo teda zamedziť nejakým takýmto rizikovým situáciám, ktoré zažívali doteraz. Ale či to je, či to naozaj fungovať bude, alebo nebude, treba to odsledovať. No a čo sa týka ozaj toho finančného príspevku, ak zhrniem, doporučiť, vyslovene to nedoporučuje majetková komisia, v tomto štádiu nákupu by bolo treba ozaj prehodnotiť to technické riešenie, na čo oni žiadajú. Takže tak to pýtať, ideme o tom vôbec hlasovať, alebo toto uznesenie, alebo tento bod presunieme do ďalšieho zastupiteľstva? Chcem by to prehodnotiť ešte s nimi, pre tú situáciu si celú prezrieť. Takže navrhujete tento bod presunúť do najbližšieho zastupiteľstva, ktoré bude zrejme v novembri, kde je o mesiac. Hej? Dobre, kto je za tento návrh o presunutí tohto bodu? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Lalia, Združenie detí a rodičov Horné Hámre, žiadosť o prenájom budovy v Banskej Hodruši. V mene občianskeho združenia Lalia, Združenie detí a rodičov si vás dovolujem osloviť so žiadosťou o prenájom nevyužitej budovy školy časti Banská Hodruša. Sme skupina rodičov a odborníkov, ktorí sa dlhodobo venujú deťom. Náš zámer je v tejto budove postupne vytvoriť inkluzívnu školu. Škola nebude odoberať žiakov v miestnej škole, práve naopak pritiahne nových žiakov zo širokého okolia. Naša iniciatíva už funguje tretí rok, pripravili sme zámer, víziu vzdelávania učiteľov, rodičov, realizujeme malé projekty smerujúce k postupnému naplňaniu našej vízie. V škole plánujeme zriadiť aj komunitné centrum, v prípade po dohode s vami realizovať aktivity prospešné pre miestnu komunitu. Sme samozrejme ochotní hľadať cesty a postupne školu dávať do poriadku. Dokážeme pripraviť a realizovať aj projekt postupnej rekonštrukcie školy. Čo sa týka zastrešenia školy, sme ochotní diskusiu cieľom hľadať obustrajne výhodné a najlepšie riešenia. Prosím vás o stretnutie, ktoré by z našej strany prišli dve učiteľky, hlavné iniciátorky. Majetková komisia žiadosť o prenájom základnej školy Banskej Hodruši, ktoré sa občianske združenie, ktoré sa dlhodobo venuje deťom, navrhla ponúknuť združeniu realizácie budovy základnej školy v Dolných Hámrov, súpisné číslo 82. Týmto vlastne túto žiadosť navrhuje zamietnúť ako prenájom tejto školy Banskej Hodruši a odporučiť Dolných Hámrov. Doporučoval by som túto žiadosť zamietnúť s tým, že pozvať tieto dve pani učiteľky majetkovú komisiu, aby vysvetlili aj čo sa týka prípade Dolných Hámrov. Mm-hmm. Takže návrh uznesenia je, najprv sa spýtam, kto je za prenájom a potom kto je proti prenájmu. Dobre? O Banskej Hodruši sa bavíme. Kto je za prenájom? Kto je proti prenájmu tejto budovy? Kto sa zdržal hlasovania? Pani Oštrechová. Na majetkovú najbližšiu. Koľko dám prestávku? Poprosil by som o jednu prestávku 5 minútov pred diskusiou a rôznym. Dobre? Ďakujem pekne, aby sme mohli vyvetrať. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.